No, ja si myslím, určite nazvala by som to zvýšeným dohľadom. Proste keď to dieťa vymeškáva, to jeho správanie je iné, tak treba sa zamerať, upozorniť rodičov, spolužiaci, a čo ti je a prečo to tak je a aký máš problém. Určite deti si medzi sebou povedia, hej, čiže tuto som videla taký že ju tak pustili, že a plávaj si, hej, a keby ju vlastne potopili. Čiže to je dôležité, aby škola spolupracovala s rodinou a aby aj spolužiaci si viac všímali a z ich pohľadu, a toto nie je dobré, toto nerobíš dobre, hej. Ja nehovorím, že rovno počúvne, ale už proste urobiť okolo toho nejaký rozruch, hej, všímať si toho, nenechať to len tak, že aha, no tak a dobre.